Nepríjemný návrat zo sobotnejšieho zápasu martinských hokejistov zažili niektorí fanúšikovia. Až 16 z nich si našli prepichnuté pneumatiky na svojich štvorkolesových miláčikoch. Polícia po páchateľovi intenzívne pátra a s prosbou o pomoc sa obracia aj na prípadných svedkov. Doposiaľ neznámy páchateľ v sobotu 25. novembra podvečer v Martine mestskej časti Podhaj poškodil na 16 zaparkovaných motorových vozidlách pneumatiky. Uvedeným konaním vznikla celková škoda v predbežnej výške 3000 eur. Poverený príslušník obvodného oddelenia policajného zboru Martin Západ začal v súvislosti s touto udalosťou trestné stíhanie vo veci trestného činu poškodzovania cudzej veci. Polícia na prípade intenzívne pracuje a po páchateľovi pátra. V prípade jeho zistenia a dokázania viny mu hrozí trest odňatia slobody na 6 mesiacov až 3 roky. Polícia sa v tejto súvislosti obracia aj na občanov, na prípadných svedkov so žiadosťou, aby akékoľvek informácie oznámili na bezplatnom čísle 158 alebo na najbližšom útvare policajného zboru.